Ahojte, takže máme tu ďalšiu poštu, ideme si ju otvoriť. Dobre, je to v kartóne tvrdom, nehrozí poškodenie. Musím opatrne, aby som to nepoškodil zase pri otváraní. Dobre, niečo tu máme. Takže jedná sa o golierové označenie pluku alebo hodnosti a malo by sa jednať o dôstojnického čakateľa kadeta. Ak to nemám určené správne, tak mi napíšte do komentára a určite mi to presne. Super stav, pekná vec. Stopy používania tam sú.